akcia, ktorá zjednocuje mladých celého sveta. Od roku 2005 sa cez rôzne športové aktivity a hry spájame s celým svetom, aby sme búrali bariéry a rozdiely medzi ľuďmi a zamerali sa na to, čo nás spája. Na čo fakty? Tak prídi. Je to akcia aj pre teba. Vidíme sa na železnej studničke.